Dnes vám ukážeme realizáciu 3 montovaných stavieb, ktoré spolu vytvorili praktický a estetický priestor okolo rodinného domu. Ako prvý sme zrealizovali prístrešok pre jedno auto. Vďaka nemu je vozidlo spoľahlivo chránené pred dažďom, snehom, krupobitím aj silným slnkom. Zákazník tak získal bezpečné a pohodlné parkovanie priamo pri dome. Druhou stavbou bola pergola, ktorá vytvorila ideálne miesto na oddych. Je doplnená o bočné kovové výplne, ktoré poskytujú viac tieňa aj súkromia. Aj počas horúcich letných dní si tak môžu majitelia vychutnať príjemné posedenie vonku. Priestor sme napokon doplnili o záhradný domček. Ten poskytuje dostatok miesta na uskladnenie záhradného náradia, techniky či sezónnych vecí. Všetko, čo nechcete mať na očiach, má konečne svoje miesto. Výsledkom je praktický a harmonicky zladený exteriér, v ktorom každá stavba plní svoj účel a zároveň dotvára celkový vzhľad záhrady. Ak aj vy uvažujete nad podobným riešením, radi ho navrhneme a zrealizujeme presne podľa vašich predstav.